Politické rozhodnutia tejto komisie a tohto parlamentu berú mladým ľuďom v Európe nádej na normálnu, dôstojnú budúcnosť. Pri tom extrémnom náraste cien nehnuteľností, potravín, pri tých úrokových sadzbách mladí ľudia ani len nemajú nádej na to, že raz budú mať vlastné bývanie, že si tu budú môcť zakladať rodiny a potom tu hovoríme o dopadoch na psychické zdravie mladej generácie. Nie je to náhodou progresívna ideológia, ktorá sa tu šíri ako akýsi mor, ktorá hovorí už najmenším deťom, že si môžu podľa potreby meniť svoje pohlavie? Dokonca, že tých pohlaví je viac ako dve? Nie je to táto progresívna ideológia, ktorá v rozpore dokonca s vôľou rodičov, ako napríklad v Nemecku, môže prostredníctvom súdnej moci nanútiť takýmto rodičom, aby akceptovali a podstúpili hormonálnu liečbu vlastných detí? Čo to asi spôsobuje s psychickým zdravím týchto ľudí? Akým spôsobom to rozbíja rodinu? Ako to ničí autority? To sú veci, ktoré my za našeho detstva sme ich nikdy nezažívali a žili sme ďaleko lepšie a dnes môžeme hovoriť o tom, že sme psychicky zdraví. Toto treba zastaviť, až potom sa môže táto vec vyriešiť.